Na rozhraní Lučeneckej kotliny a Krupinskej planiny sa z rovinatého terénu výrazne vypína osamelý vrch. Práve táto dominantná poloha predurčila miesto na vybudovanie dôležitého obranného bodu južného Slovenska. Prvé písomné zmienky o hradnom brale v Haliči siahajú do 12. a 13. storočia. Pôvodný stredoveký hrad, známy aj pod názvom Gáč, slúžil ako strážny bod nad obchodnými cestami spájajúcimi Zvolenskú stolicu s Uhorskou nížinou. Stratégiu miesta preverili mnohé vojenské konflikty od bratlických bojov v 15. storočí až po tureckú expanziu. Zásadný obrat v histórii objektu nastal v roku 1554, kedy sa Halič stala majetkom významného šľachtického rodu Forgáčovcov. Tí vlastnili zámok s krátkými prestávkami takmer 4 storočia. V druhej polovici 16. storočia bol starý hrad prestavaný na modernú renesančnú pevnosť so šesťbokým pôdorysom a nárožnými baštami schopnú čeliť delostrelectvu. V 18. storočí po upokojení stavovských povstaní však obranná funkcia ustúpila reprezentatívnej. Talianski a rakúski stavitelia v službách Forgáčovcov premenili pevnosť na honosné barokové sídlo. Zámok dostal charakteristickú rozložitú strechu, bohatú výzdobu a honosné záhradné terasy. 20. storočie prinieslo dramatický úpadok. Po rozpade Rakúsko-Uhorska a následnej druhej svetovej vojne bol majetok Forgáčovcov s štátom zchabaný. V nasledujúcich 10 ročiach sa účel objektu radikálne zmenil. Zámok slúžil ako sklad obilia, neskôr ako ústav pre mladistvých a sociálne zariadenie. Chýbajúca systematická údržba, nevhodné stavebné zásahy a postupná degradácia strešných konštrukcií priviedli pamiatku na začiatku 21. storočia na pokraj havarijného stavu. Z jedného z najkrajších sídel Novohradu sa stala postupne chátrajúca ruína. Obrat nastal až v roku 2006, kedy sa začal náročný proces pamiatkovej obnovy. Cieľom reštaurátorov a architektov nebolo len objekt zachrániť, ale vrátiť mu výraz z jeho najslávnejších období, pričom museli rešpektovať dochované historické vrstvy. Počas komplexného pamiatkového výskumu boli objavené a zreštaurované unikátne renesančné a barokové nástenné maľby, pôvodné drevené trámy či kamenné prvky. Jedným z najvýznamnejších moderných zásahov sa stalo prekrytie vnútorného nádvoria presklenou konštrukciou, čím vznikol chránený priestor bez narušenia historického hradobného obvodu. Dnes je Haličský zámok príkladom náročnej konverzie národnej kultúrnej pamiatky. Spája v sebe odkaz stredovekého staviteľstva, rodovú pamäť Forgáčovcov a precíznu prácu modernej slovenskej pamiatkovej starostlivosti. Stojí tu opäť ako trvalé memento histórie a architektúry Novohradu.